Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zelený štvrtok. Ján 13:1-15. Nepodceňme udalosti. Mať správny pohľad na udalosti vykúpenia. Pre kresťanov je tento večer historický. Spomíname si na poslednú večeru Pána Ježiša s učeníkmi pred jeho umučením a smrťou. My, kresťania, si uvedomujeme, že týmto večerom až do konca čias si budeme pripomínať veľkú lásku Pána Ježiša k ľuďom. Ján o tom píše. Ježiš vedel, že nadišla jeho hodina odísť tohto sveta k Otcovi. A pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich do krajnosti. Ježiš v historický večer zanechal nám dôkaz lásky vo viacerých daroch, testamente svojej lásky. Ustanovil svojich 11 za kňazov, poveril ich vykonávať Eucharistiu. Dal učeníkom príklad pokory. Preto si rok čo rok pripomíname ich význam pre spásu. Dnešný večer pripomína radosné, ale i smutné udalosti. Spomína na príjemné i tvrdé chvíle zo života Pána Ježiša. Liturgia pripomína začiatok utrpenia, ale aj nádej na víťazstvo. V Ježišových rukách sa víno po prvýkrát v dejinách mení na krv a víno sa mieša s krvou, keď jeden z 12, ktorých zvlášť si Ježiš vyvolil pre svoje dielo, po večeri odchádza zradiť svojho majstra. Dnešný večer dáva Pán Ježiš dôkaz svojej lásky. Miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich do krajnosti. Slová do krajnosti chápeme tak, že Ježiš miluje všetkých ľudí a miluje láskou, ako môže milovať len Boh. V láske k ľuďom do konca čias chce ostať pod spôsobom chleba a vína prítomný celý a celkom pravý Boh Ježiš. Chlieb a víno na našich oltároch pri každej svätej omši menia svoju podstatu. Pod spôsobom chleba a vína je Ježiš medzi nami prítomný. Pri poslednej večeri začala dráma nášho vykúpenia. Najprv nekrvavým spôsobom premenil Ježiš chlieb a víno na svoje telo a krv a potom odchod do Getsemanskej záhrady a následné udalosti, ktoré končia na druhý deň večer pochovania. Začalo sa všetko radosným stolovaním a končí uložením Ježišovho tela do hrobu. Je to dráma, ktorá nemá v dejinách obdoby. Apoštol Pavol nebol účastníkom poslednej večere. Pavol je jediným ohnívkom reťaze svedkov poslednej večere. Celý život Pána Ježiša je veľký prejav jeho lásky k nám. A tak chápeme a príjmame aj historické fakty poslednej večere. Keď Ježiš nás miloval až do krajnosti. Symbol kríža je pre nás oslovením Ježišovej lásky. Tak chápeme aj Ježišove správanie pri poslednej večeri, keď umyl učeníkom nohy. Je to dôkaz, že Ježiš učeníkov miloval do krajnosti. Kto pochopil Eucharistiu, sviatosť kňazstva, obetu svätej omše a kríža, ten cíti potrebu milovať Ježiša do krajnosti. Dať sa celý Ježišovi. Koľko sa musíme ešte učiť z tejto historickej udalosti? Je správne, že sme ochotní túto históriu prijať. Prosme o túto milosť tak pre seba, ako aj pre všetkých nám zverených, drahých, cirkev. Amen.